Lače a mala, preko nilaj sa madaj pále, le magazíno hasová keres. Paťa skajpeského nilaj učidilán, tej kidľan le kamestár ezor. Amen, prekladtomende, te nilaje, kera hazo reportáži, sa vehine pala marod ikiben, bud mangavne. A Mária, da die sutni téma, elá palo porajmo zvaj samurdaripen, no te vare so aven. Kanapeske leperaha zo samurta ripenke Slováčiko peskere nás bud akcii. Amen peskidlama v Rydžike osvienčima. Kaj pesako berž džano Roma katar savori Európa pro pietno aktos. A rak nám ode tele Slováčike Romen, no te kaj sa Romania poslankyňa kataro Európa kero parlamentos. Po vaker ďamle polčike Romeha sa vo Irine Logende, te pre diskusia vakerha spaloda sar džive nás preko Mári beno polčike Roma. Feder šaj sprinčarená, le budláče, baša vybna skeres, le augen vyzvári. Savoha znila je, sar džidi geniko projekto savo kerelás e štátos keri knižnica periešiste. Le augen vyzvári vyčindia e štátos keri knižnica periešiste. Kajov teva kerel palpeste, sar Romano Manuš, andro projektos, džidi gendi. Som muzikant. Zaoberám sa hudbou ako takou, neriešim moc žánere, snažím sa hrať všetko, čo sa mi same ponúka a vždycky sa to snažím urobiť čo najlepšie, hlavne pravdivo. To je taká moja pointa muzikánska. S pánom Vyzvárim sme sa stretli prvýkrát v Lučenci. Tam nás oslovil ako klavirista. Bol v podstate, doprevádzal Anitu Soul na klávesi. A čo tak teda troška aj z jeho života v podstate stále bol tak viac menej v úzadí, alebo pomáha iným hviezdám zahviezdiť a on len robí doprovod. Vydal svoj prvý debutový album a až teraz. A v podstate spolupracoval a podielal sa na viacerých albumoch. Pomáhal viacerým zahviezdiť a ukázať sa, presadiť sa. A prečo nie práve on ako osobnosť, ako muzikant sa ukázať troška navyslne? Mám už konečne to akože to debutové CD kvázi nahraté, ale samozrejme som to urobil preto, lebo z donútenia som to spravil. Dosť ma inšpirovala záležitosť taká, že som sa trošku namotal na Jacka Pastoriusa, čo bol legendárny bas-gitarista, ktorého som celý život vlastne počúval, ale teraz som trošku prešiel nejako vážnejšie do jeho mysle, kvázi sa snažím ísť. A chcel by som nejaký tribút akože na neho spraviť niečo. Proste tiež, to bol tiež človek, ktorý bol nedocenený za svojho života a po smrti proste dodnes, od 87. dodnes ho všetci vlastne opakujú. Eugen Vyzvári, Hino Jegle, Nekfedere, klavíriste, Darke Slováčiko. Baša veľaste, le budláčeha, bubnášiha, Amerikatare, le pogibel. Kanále sa zieketáne koncerty, Eugen stvodia eskladba Shine Bright. Odio pogibel, peskejda, paliste, Andre Peskore, repertoáris. Čo by ste odkázali romským muzikantom, ktorí chcú preraziť, alebo ktorí sa zaoberajú muzikou? Rómskym muzikantom, aj nemuzikantom, by som odporúčil vrátiť sa do tradície a začať riešiť rómskú hudbu ako spirit, nie ako pustenie samohrajky. To by som odporúčal aj rómskym muzikantom. Lebo potom, čo my chceme Rómovia preraziť so svojou hudbou, keď sami Rómovia nevedia, čo je cymbal. Toto je veľmi dôležité. Toto by som začal riešiť, lebo čím ďalej je to horšie a horšie. Cigánsky čardáš, dneska hrajú ľudia na 2 akordy, niekedy sa hralo na 200 akordov. Tak kam to speje? V čom je podľa vás rómska muzika výnimočná, alebo možno iná oproti slovenskej? V čom vy ako muzikant vidíte ten rozdiel, inakosť? Už som aj spomínal, že vlastne začali používať aj v slovenskej hudbe rómske prvky, lebo sú tá harmonia je rozvinutejšia samozrejme. No, rómska hudba je dosť free, to znamená, že keď sa hrá pesnička, tak proste tá pesnička má voľnosť takú, proste neobmedzenú. Keď ten huslista, keď chce, tak preťahne jeden tak na štyri, tak nič sa nestane. Keď to dokáže spraviť tak, aby to bolo v poriadku, tak to stane. To si málo ktoré hudby niekto môže dovoliť. Proste je to veľmi blízko má k jazzu, táto hudba. To je, tá voľnosť tam je proste.
Není to sranda, akože, ale je tá možnosť tohto urobiť to tam. Ko Európa kiro parlamento sinte je gromani džuvli katare švediko. Vičinal pest, soraja post. Hojla mekna pridžaren, palka di reportáža la imar pridžarena. A men pez lás gelia mandro polčiko osinčim, kaj rani soraja vol sako berste dopati ule romenge, sa veo odojsle murdarde. A men latar pučľam sar pezoj do chudľa ako Európa parlamentos, te sa vy búti odoj kerel. De bud berš pušle mandar bud politikane partijina, te ša je kerđova ve memberu andelingi partija. Me muri strategija zas, kaj keravas me lobbyingna, zas muri strategija, kaj nas ti pandav mama je kesa, musate potrebu vdar sa koneske. A gade me pendemniči bud berš. Taj kaver berš pošle mandar feministik inicijativ, kaj si je ik partija nivoj, Tai me budbesh kedem leng soporto ke leng ideologia man plachal ki si i baza si manosheske chachimata Tai gade vorbin de von mande te puslete sai kere nominacia tava me kandidata per europesko parlamento Tai pusle makere kata muri familia kata muri shave shia so gindint me shai vai Da penemo sa godi buči keres mamu. Ja. E soraja post kerelko Europarlamento z nekbuter ko temi sarhine diskriminácia koroma anticiganizmus. Teko hakaja preko džuvľa. Džolda avrit he lakara buťata sa vykerela z Anglodá, kanahas aktivistka sa vype zmárela s vašom manušengere hakaja. Me frajsim. Me šajkera v godu sú man sarmuru ilo bangeli. Tu sa džuvli romani dochodľal učole velos. Vi sartu kiden o Romane Murša. Što ili? Man sa lašej. Najmaći sosko konflikto le Romane Muršenca. Šo ha nasma? Butan da li ne vorbinde mande. Te penen mange kongratilacija. Čači ile sa kerdan buća na godosi rezultato. A me sam pala tute, a me žutinas. Najisle devleske najmamanši sosko problemo Romenca. Šo ha nas? Esora ja peskera buťaha, kamel te dochudelka je Roma, te živen car Manuša. Kaj peskere čavenge, te šaj si kamen odronko feder živipen. Odápa lakerom na nečapalo love. Moru suno si je sarpende ma dies, kada si amare Manuš, žinde sar Manuš, sare kaver. Namaj bud, men absolut namaj čera. Kada si amare šavore, kada si Deja dada, te šaj keren ik vizjona pala penge šavore. Muro šav vaj šeisi, ta velga deja gade, ha keren buči pe godo. Ha si šlobodoj, si posibilitetu ti keren godo. A tunči me šaj tam mačera palpale, a tunči mange mištoj. Kana medika, najbari buči ti čorre. Čitru bul sako ta vel barvalo, či pena me najpalo ovende gado. Gado si pa čoro o duho romano. Te žanes, ki si trubusti la žastu, ki san rom, te žanes, ka na jasa nek bolta, vaj palmo, vaj kaj bolnica, vaj kaj godi žas, te žanes, ki žindo san, sar manuš. Ta tunči si amari buči, pala godi. Amari buči. Te keras amaro trajo maj feder. Men jipon si akana, jipon trejlo antiziganismu, mešikira v pauzo. E štátos, kedy vedecko knižnica perieši ste dokumentačno-informačno-centrovské romani kultúra. Kerdia leperiša ke skoro vakeri ben pala téma o Roma Teo Samurdari pen. Vakere lazu dojo Ľudovít Petík, T.E. Lucia Segľová. Prekady akcia Kampelas aj se manušen sa ve džanen pale téma. Palo holokaust, porajmos vaj samurdari pensar pes penelo romanes. A imare o manuša sa ve prečidile o holokaust, sa o manuša personálne na dživen. Vaj hine bud pchure, hine nane adaj Andro Prešov. Vašo dávri kidľam, oraj Petík, sa vo Vakerdia spal leskro dat, sa vo sas andro dujto lumakro maribeň, sa vo sas andro lagros, sas vioslugadis a
kada leskro, leskre leperi bena, leda deskre leperi bena, ovsa šaj vakerdias, palo daso leske odat pendias, palo leskro dživipen, palo daso pez leske ačilja z androidu i tomari ben. Najlepšie by bolo, keby sa otec dožil. Hej, keby tu sedel mesto mňa, on by vedel najlepšie, ako prežil detstvo, základnú vojenskú službu a potom ten koncentrák jeho potom odviedli. Miro dácas, slugáči zákor, androda ideos a zajílele z o Nemci, osa slugádis, no a predenašľasko partizána a zajílele a palisle z deportinde a Nemciko a rotaboris pro nutené práce. Málo ko ďanolo lester oj o Roma sas a rodujto mariben. Nane džido adadives legagende hin o dokumenti androvas. Oj sa zaro dujto mariben. Bo sa hendžom sas odad miro, leskre duj prala sas, andro mariben. No a o Roma na chudenas, lešta to starvar sa ve, očkodne važoda oj cerpinde a rodujto mariben. Keď si džene pele, andro mariben. No a o Roma bez marnaš vaš kadi puf, svade dživas. Bez namarahas vašo amare dada pes namar nas vašo nađana vasovske, ale slovačiko sas napadnimen, Nemcenca, no a Roma tiž mušinde te braninel, da sas prilo zakono zakor. História Rómov, práve spomienkové rozprávanie, je jedna z oblastí, ktorú v rámci rómskej kultúry sa snažíme spracovávať. Čiže nejde nám vždy prioritne len o kultúru, aj keď tá práve Rómov identifikuje, čiže hudba, tanec, divadlo, ale potom aj remeselné činnosti. To je to, čo mi radí a to, čo v prvom rade chceme spracovávať, ale Rómov identifikuje aj ich tradície, ich história, to, ako žili, ako boli ovplyvňovaní štátom, ktorom žili, a holokaust, ktorý sa poväčšine spája s holokaustom alebo s vyvražovaním Židov, je možno v posledných rokoch oveľa viac vnímaný aj práve v rómskej komunite, pretože okrem Židov to boli aj iné menšiny, ktorých nacisti sa snažili zlikvidovať. A prečo nie? Keďže sme dokumentačné informačné centrum rómskej kultúry, tak ich história patrí do tejto oblasti. Odat sa z Dujberšte, Dujčon a Lagros, no a avlas kere trinčom peršones. Da nasas, ale sa ves berne tabori oj, kade delne azlen, abo kade oj premestnine nazlen. Kosar kamela za avlas kere, či prenakladnú mašina, či ačavna z motoris, nakladno, slugadia lenas les džikode kafkes, čatelen z lenas penlas odat paru kilometri, perkaliste sas Adamištes, a sovna zaro prikopi Avri, Bokale, Mangena Stehal, kade, kade len denas, bo da ima rakor, stari mar ljerinde o Mariben, tak imaš sako šigitinas, ko kasas, varesota len denas, a avljas kere, a odat sa menge va kerlas, oj e familije imara njina gondolinas, oj ova vla kere, bom džanle imar, oj les od Livinde, no ale avlias kere bachtales preč džilja za dama riben, no a palis mušindjas paletiljal ko slugađa Mikula VI. Duj berš te jepaš sa zvode slugađi spale. Ta odat cerpindjas dost, teleskre prala. Ino duj to augustos, odives ka na peske leperas e bari bibak sa bi pezačilja leromenge kade ande kada koncentračno taborisko osvjenčim. Amina de avljam tedi keo sa ro Roma peske aventele perel pre peskere manuša kataro familiji. Te si kavel bari patje volenge sa vekade cerpine, naste sa vekade mule.
Buď šukare sínka, jade arakram tele romenka tare Slovakia, a venamenca dedikal dure del sarkada pietno aktos džala. Koromano taboris osvienčim brezinki mulavaj biš ezera Roma, te sinti kataro buter temi. Kanahazo dujto baro lumakero mariben, penelpes, kajako mulavaj duj šelte penda, džiko jepaš milioni Roma nemanuša. V noci z 2. sierpnia 1944 roku v ostatních więźniów Zigeunerlager v KL Auschwitz-Birkenau zostali skierowani do komór gazowych. Pomnik, przed którym stoimy, upamiętnia ten fakt, a jednocześnie upamiętnia mord dokonany na naszym narodzie. Jo, na pewno mu darcie, a mare papura, a mare babe saskacie, kajmule. I mištoko Romek sako beržla šarel, kado spotkanie, kešajmala džon salerom, te barem kado jek datan do berž, ta vas kaja mare manuš, kaja mare mulekače. Amare povinnosti, amare generazia, kaj te kerov, kaj v budusnosti, aj si dukata na chudan amare čave, aj si dukata na chudan amare daja, amare čaja, a hlavne čavore. Tedy, ken pe budusnost inakše, tedy, ken na sar Roma, tedy, ken sar občane, pojame sam občane, me som na polsko občano, to me som na slovensko občano, muša ste bojino, kajame sam manuša, a manuša, normalna manuša, muši nente do bud, pa okodo, pa peski pamięć. Po narodovska na duch pa bez krepamenč, to meru avka sar ruk, albo sar kvietkos, kaj na čivi spanik. A me mušaste pamintinu, mušaste pilinginu, kod šukar tradicija savi hin, ale duk hađi tradicija, savi hin Auschwitz, kaj buter šoha pa kod vate nakeru, ale pa odova apelina v keter nema nuša, kaj Roma je heke gađe, kaj te javen, te pirana, te si gledan, soker jazmeke historija. Avljam, kaj te si kava spatjiv kolero menge so adej mule, a šo da so inadej te aj se nipi so sas amenge familiji, ale amen da spatjiv savore romenge so adej lenca o Njemci a da kerde, že sa mule ine buter sar panče lezera, a mare Roma, ktore mule in Roma tesinti teaver nacii, sa ve adej pašljom tela bardej. Jasné, že som tu aj, som smutná veľmi, lebo moje srdce, jak sme blížili, moje srdce začalo tak bolieť, že to není neuveriteľné, to je fakt. Ani nenájdem slova, ani povedať, že čo vlastne cítim, ale len bolesť. Mali by si to pripomínať aj Rómovia, ale aj nie Rómovia. Skutočne myslieť na to, že svojim každodenným životom prispievame k spolužitiu a k tomu, aby sme si rozumeli s inými
národmi, ako sú aj Slováci, ale aj iné národy, pretože to porozumenie nám môže pomôcť naozaj zlepšiť vzťahy a samozrejme nemusí potom dôjsť takým smutným udalostiam, ako tomu bolo počas druhej svetovej vojny. Kada savoro, kada zgelipe navina de budroma, kada robu temi, bud manuša, si parikaj si organizácia? No, v začiatku najas samozrejme dova avka einfach. Prvo kopa kana javla mada jas panš manuša. Pala bište trinče, pa bište panš berš, dova už korkore manuša, aven korkore, korkore bez organizinen, grupi, terne manuša, školi, univerziteti, organizacije romane, korkore aven, one džanen kaj dujto augusto sin menge avka sa relikvi. Me pača vande dova, kaj dova jeva kontinuacija. Ame sam, ja mam šatik do protokolu od vas akeraz, kaj bari manuša, avena vendaj diplomate, avena vendaj ministri, i da vahin, to znamena kaj da vahin ulačnost do vas akeraz. Ja da je lenge še i penas sumen dukal, a oni šunen. I pa od vas vame keraz kade, me Romani Roze, aver manuša, o Gejza Adam, sar, aver manuša kaj kebe zvena da buči, kaj kere hini misija, odaj avu, ade bez nikolnik buči. Ade vtedy ogađe men šunen same kama stepenu. Dova nađeo taj sa vybavina i poteza, da vađeo rokenca. Keraz buči pa mare vnuki. Kada peskerelas o leperi šagaskeros geli penko osvienčim, ráči anglo dujto augustos, sama sredikele expozícii ale romengeri, sa vyzatúľa aj organizácia Stovarišenie Rómov v Polsce. Tepovaker ňamle Edvardo H. Dembicki, slovo Irinkerel olilá tepalo dujto báro lumakero máriben, palo dásar ov preodá leperel teso zadžidina. Мы сом хороманыш, мы анге охтодыша берыш, мы пшидзиом цеу умары бен, а джакай дава сомы упхенавэс, то дава сароча чо. Кана сом мы бахтао, кай мы сував и надарав, кай коныш манташа замару. Мире буд фамилия замарде о немцы и о бандеры. O džine save bandere, no i buti ande, a daj ande obozu, tež po naša deo, pa skoro džije pen. Sartu mendik hen, pe kada kaj po dujto augusto sako bež, a ven ko osvjenčim obud Roma, katare luma, katare obud temi, a ven peske tele peren, kada samur dari pen, kada poraj moz, lero mengero. Sirte na ja vas sojame moginaste kere u gađina kerna sirjame. Ja mare Roma po mene, po zamardeuen. To ja me so sako berš muši nas dajte ja veu. I hoćaš davaon gi kutiti keras, ka ja me sam daj, ka ja me ripi raz pa uen, pa u domu uen de save uen gi rođi i pende hašija. Pare sa smange kote. A ver beška nas imas, čista paro sas. Me ti a čarde ma dosta manušni ti pira pe godi puf. Kad u beš, ik cera maj vošoro sas. Duk si. Kidikes ayacharis ando duho sus kiduk nakle put manuskote bitte kere dos kere nas andalende sar Thank you.
Lačia mala do avľam koagora mare magazínovské sova keres. Patiaska je téma palosa murdari pen vaj porajmo se ni prekalto mende bud vážno, te aj si presavi naštiame sa v hore zabis teraz. O reportáži prekalto mende pririchtinde o redaktora katalo Roma Media Romet Kašatare. Šajamenge vyčinen pro telefónov z 0-8 jegenia efta 8-0-0. Palikera stumenge je vážo Diki Ben, manga stumenge je bud bach sa stipenlo devlester. Dika ha amen sovar.